Tak ahojte, priatelia. Dnes sme tu opäť. Máme tu tuňaky, cibulka, cesnačík, paprika. Máme tu korenie, cestovinu. Toto je stopkový zelér a paradajky. Medvedí cesnak, petržlenovú vňať a bazalku, takže si ideme robiť cestovinu s tuňakom a my sa ideme pustiť do toho. Tak si ideme orestovať cibulku. Tam palí milovec zvierat. Tak necháme ho restovať, speniť cibulku. No, cibulka je spenená, dáme si ten zeler, stopkový, papriku. A necháme chvíľočku restovať ešte. No, dáme si čierne korenie. Posolíme. Cesnak. Ja. Paradajky. Tak to všetko spolu restujeme. Červenú papriku, takú štip na polizičku malú. No, my už máme takúto zmes. No a teraz si ideme dať tu nejaká, vidíte, to je taký olejček tam, rybací, jeho škoda vyliať. Není to v vode, ten tuňak, ale v oleji. To je vitamín, nie silba, vitamín F. Alebo čo to je? Vitamín T, tuňak. Dieta, nie? No to čo? No mám ešte jeden. Tam je minimum toho oleja to. No, prakticky omáčku máme už hotovú. Takto. No a už len čakáme na cestovinu, kedy nám zovre voda. Vidíte, za chvíľočku. Máme už, voda je už osolená. No a vidíte, tak to vyzerá teraz táto naša zmes. Vynikajúca, vynikajúca, zdravá.
No, takže ideme bazálka, ešte nakoniec bylinky. No tak, troška šinku, troši vínku. No, tam mám ešte medvedice, snačík. No ešte dáme petržlenovú hňať a vypíname, lebo bylinky netreba veľmi variť. Takže omáčka je už teraz hotová. Ešte zamiešame. Nesúva. Super. Dobre to vyzerá. Na to si môžete dať ešte aj grécky jogurt, kľudne. A my vypíname. Čakáme ešte na cestovinu a voda nám zovrela. Tak, dáme si cestovinu. No a necháme domek a nech sa uvarí. Vynikajúca večera. Tak, máme hotové. Ešte vám ukážeme tanierik. Majte sa pekne.